Jednak ani ja poviem otvorene, ani s výkonom a samozrejme ani s výsledkom v dnešnom zápase. Niečo nám v dnešnom zápase chýbalo hlavne smerom dopredu. Dostali sme 3 vlastné góly, robili sme 3 chyby, kde sme špatne vystriedali. Domáci šli do vedenia 1-0, potom sme robili chybu zo systému, pre bránkovom priestore sme nechali domáci veľa priestoru, ostal sám až dal na 2-0. A tretí gól sme dostali z čistého buli, sme prehali, išla strela, bol gól, čiže aj napriek tomu sme sa vždy vrátili do zápasu, že sme stav zrovnali. Boli sme spokojní aj so stavom 3-3 v dnešnom zápase. Žiaľ, potom zasiahol niekto iný, lebo som presvedčený, že to faul nebol. A dostali sme gól, aj keď dá sa povedať vlastný, že sme si ho dali sami do brány z predbránkového priestoru, zo zbránkoviska, dá sa povedať ďalej. Ale ja si myslím, že prehrali sme si zápas tými prvými 3 gólmi, čo sme prehrali, čo sme dostali. A je mi to ľúto, domácim treba pogratulovať. Možno taký väčší dôraz z ich strany bol pre našou bránou a strelili o tie 2 góly viac, tak preto zaslúžené vyhrali.